Krásny deň všetkým divákom Markíza Backstage. Dnešný diel bude opäť špeciálny, pretože ideme na fotoshooting. Konkrétne za týmito dverami sa dnes fotia herci zo seriálu Oteckovia. Verím, že som teraz všetkých potešila. Poďte sa so mnou na to pozrieť. You never alter, you're always you. Everything's breaking, but I don't care. Smash the rest up, burn it down. Put us in the corner, cause we're into ideas. Boli ste niekedy reálne, čo môžete povedať na seba, naštvaný v rámci tohto týmu oteckovského? V živote sme sa čo, nemáme prečo? Nemáme dôvody, prečo sa na seba hnevať. Ale keby bola medzi nami nejaká žena, tak predpokladám, že už by sme boli rozoštvatí. Požičali by ste si ju. Ja mám mladú ženu doma, ja som sa extrémne spokojný. Ty máš tiež ženu doma. Mladú. Čo je? Ješ si s ňou Bráňou. Mladú, hej, Bráňo má tiež vlastne mladú. Všetci sme spokojní so svojimi ženami. Zakrič. Dosť zrelý vek. Zachytia to kamery.